tak ja ho hodnotím pozitívne, aj keď to nezačalo dobre. Začali sme veľmi zle sme sa hýbali a prvý polčas tam nie je čo hodnotiť, pretože sme hrali zle, všade sme boli pomalší, vzadu sme boli slabí, poviem to tak. A samozrejme vystredali sme, vstúpili sme do zápasu aj stredaním, aj počas prvého polčasu. Dali sme gól, ale potom sme znova dostali. Znova sme potrebovali vystredať aj asi aj v druhom polčase a za druhý polčas si chlapci zaslúžia pochvalu, pretože otočiť zápas 1-3 na 4-3 je klobúk dolu, dávam pred nimi a za to im gratulujem. Čo ste chalanom povedali po tom prvom polčase? Nič, ja som ani v kabíne nebol, ja som bol vlastne len minútu v kabíne a povedal som im, že aby sa ukludnili a že aj remíza bude dobrá, poviem to tak, že povedal som, že aj s týmto superom, že už vzhľadom na ten prebieh bude aj remíza dobrá, ale ja som im veril stále a ja som bol minútu v kabíne a povedal som, nech sa ukludnia a nech veria vo vlastné sily. Nenadával som im, pretože svojím spôsobom prípravu som pokazil aj ja na tento zápas, pretože sme sa zle hýbali, zle sme sa pohybovali prvý polčas a z časti je to aj moja vina, pretože ja som zodpovedný za mužstvo.